Čo ak by som vám teraz povedal, že existuje kabriolet, ktorý je zároveň SUV, spotrebuje len 4 litre benzínu, zmestíte sa doň aj v klobúku a kúpite ho dnes len za 2000 eur. A že existuje už 50 rokov. Dámy a páni, Citroën 2CV. Toto zvláštne auto bolo odpoveďou na otázku, aké auto by potreboval francúzsky vidiek. Po technologickej stránke ide o triumf jednoduchosti a účelnosti nad vizuálnym dizajnom. Napriek získanej prezývke plechový slimák či škaredá kačica nemôže 2CVčku nikto uprieť unikátny šarm. Flexibilné, zvláštne, no dostatočne akčné aj pre Jamesa Bonda. 2CV zároveň separuje ozajstných automobilových nadšencov od snobov. Napríklad taký Chris Harris, to je ten týpek, čo driftí na najdrahších a najrýchlejších autách na svete, ho nazval najlepším autom na svete a jedno si kúpil. I think it's both the best and most interesting car I have or ever will own. Viete si teda predstaviť, akú ťažkú úlohu mal Citroën pri vymýšľaní jeho virtuálneho nástupcu. Toto je Citroën C4 Cactus. Auto, ktoré si určite s ničím iným na ceste nepomýlite. Cactusa a 2CV spolu myšlienkovo prepája aj samotný Citroën. Otázka znie, prečo? Filozofia. Menej je viac. Cactus je skôr ako priamy potomok 2CVčka, jeho akýsi spirituálny nástupca, bratranec z druhého kolena. Na rozdiel od 2CVčka, interiér tohto auta, Cactusu, nie je vôbec spartiansky. Tento poťah je super, to mám pocit, ako keby to bol materiál, ktorý je určený skôr pre obývačku, nie ako auto. Tieto sedadlá, to nie sú sedadlá, to sú fotely. A je to fantastické. Pretože človek, keď si sadne, tak sa to normálne rozvalí a má pocit, ako keby sedel doma v obývačke. Pridáva tomu dobrému dojmu aj to, čo vidím pred sebou. Hoci niekomu bude vadiť, že toto nie je typický displej s budíkmi, ale len digitálny displej. Je to podľa mňa trend, ktorý sa v budúcnosti ešte určite prejaví ako populárny. Peugeot a Citroën nám s každým novým modelom začínajú tvrdiť, že nepotrebujeme milión tlačítok, ale jeden dotykový displej, ktorý ovláda všetko. Rádio, klimatizáciu, kúrenie, navigáciu, hudbu, dokonca tu mám telefón, internet, ak vám funguje spojenie telefónu, čo mne nefunguje, a rôzne nastavenia okolo auta, proste všetko je cez tento dotykový displej. Základná verzia váži menej ako tonu. Aj preto, že auto je plné minimalistických riešení. Zadné okná nie sú spúšťacie, ale vyklápacie, zadné sedadlo je spojené a predná kapota je z hliníka. Toto je veľmi dobre vymyslené. Je to priehradka, klasická, podobná ako mávali staršie auta bez airbagov, lenže Cactus má airbag, ale je umiestnený tu, v streche. Zaujímavou vychytávkou je táto presklená strecha. Nie je to zlý nápad. Využíva to podobný systém ako kameleónkové okuliare, ktoré sa zatmavia, keď na ne zasvieti slnko. Nie všetky riešenia sú však ideálne. Najväčší problém tohto auta je prevodovka. Nie je až tak problém napríklad v ergonómii tohto spôsobu radenia tlačítkového, to je v poriadku. Ale to radenie. To je úplná sprostosť tento robotizovaný manuál. Problémom je, ako teraz napríklad, keď stojím na križovatke, som mierne z kopca a chcem sa pohnúť, tak za mňa ovláda spojku počítač a ja sa, kým on zaradí rýchlosť, tak sa celkom dobrý kúsok posuniem dozadu. Pri parkovaní, v momente ako pustíte brzdu, on chvíľku čaká a potom začne púšťať spojku, ako keby ste sa išli rozbehnúť. Lenže vy sa potrebujete posunúť len pár centimetrov k autu za vami, takže to v praxi vyzerá tak, že musíte zabrzdiť alebo zastaviť, lebo ináč by ste tresli do toho auta za vami. Našťastie je však v ponuke aj manuálna prevodovka. Samotný základný benzínový trojvalec je pritom prekvapivo svižný. Čo je pre mňa osobne obrovským sklamaním u Cactusu je podvozok. A kúsok rovného asfaltu.
Neviem skutočne, v čom je problém s týmto podvozkom, pretože Citroën má jedný z najpohodlnejších podvozkov a ich hydropneumatické prúženie, ktoré vynašli pred vyše polstoročím, licencoval od nich Rolls-Royce onoho času. Ale toto auto je tvrdé, čo je prvé prekvapenie, a keď idem rýchlejšie po nerovnostiach nejakých, mám pocit, že mi odskakujú predné kolesá trochu. Ale na tom vlastne vôbec nezáleží. Toto auto je celé o tom, ako vyzerá a ako pôsobí. Nezažil som žiadne iné auto, ktoré stojí v horizonte okolo tých 12 000 eur, ktoré by toľko pohľadov lákalo okolo idúcich. To je podľa mňa obrovský úspech zo strany Citroënu. Neviem čím to je, pretože ten dizajn ako taký nie je nejaký vyzývavý ani agresívny. Keď sa pozriete zvonka, vyzerá ako keby bolo vyrezané z mydla takého klasického. Tam nie sú žiadne ostré hrany. Aj napriek tomu, že Cactus nemá pohon všetkých kolies, zvýšená svetlá výška vám môže pomôcť. Napríklad pri ceste do divadla. Ale Cactus má ešte jedno zaujímavé ESO v rukáve. Ale ako by sme ho efektívne demonštrovali? Ani škrabanec. A airbump vás ochráni aj pred dverami susedných aut. Bratranec 2CV má teda ako každé auto aj výhody, aj nevýhody. Prečo by ste si teda mali kúpiť práve Cactus? Toto auto má takú obrovskú dávku šarmu oproti tým bezpohlavným Golfom a neviem čomu. Zo subjektívneho hľadiska iracionálne, nerozumne, strašne sa mi to auto páči. A nie, neodradilo by ma od kúpy ani to domrvené pruženie. Citroën C4 Cactus je auto, ktoré si kúpite jednoducho preto, že je krásne šialené, unikátne a zaujímavé. Presne také, ako by správny Citroën mal byť.